bohatý chudák. Zastřelený? Jak dlouho tady asi ležel? 2 dny, 3. Ten chlap nekrad prvně, jen to měl dopředu vymyšlený. Pachatel téhle barákové série je možná pachatel jedné naší vraždy. Ty vloupačky se stejným modusem operandi se vyskytly i v Jihočeském kraji. A Pardubickým. Jak dlouho už to trvá? Skoro 10 let. Prípady prvého oddelenia. V stredu o 21:50 na Jojke. Decká. Budúcnosť je vaša a preto každé bábätko na Slovensku od nás dostane na investičné sporenie bonus 40 €. Slovenská sporiteľňa. Kedy už bude snežiť? Ó, ďakujem, detko! No vidíš. Kinder. Prebuďte v sebe detskú radosť. Naskenujte adventný kalendár Kinder a objavte 4 personalizované videosprávy od Santu pre vaše deti. Špeciálne priania v kalendároch Kinder. V Billa teraz letia šmolkovia. Zbierajte nálepky za svoje nákupy a získajte plyšových šmolko kamošov za super výhodnú cenu. Ušmolknite si ich všetkých, skôr ako ich získa Gargamel. Billa, v kvalite sa vyznáme. A kedy tá práčka dorazí? Na Alze si môžeš vybrať. Dopoludnia či popoludní? Sobotu dopoludnie. Ale čo montáž? Tiež Alza. Práčka je doma. A čo televízor na chalupu? Veľké spotrebiče doručíme všade. Vyniesieme, namontujeme, vyber si čas. Alza.sk. Vernostná karta Plus lekáreň vám prináša zľavy aj tento mesiac. Teraflu. Účinná úľava od 8 príznakov chrípky a pripravený účinkovať už za 10 minút. Teraz so zľavou 21%. Ibalgin 400. Pomáha pri rôznych typoch bolesti. Rúžový Ibalgin je len jeden. Doritricín s príchuťou lesných plodov a Doritricín mentol. Pastilky pri bolesti hrdla s lokálnym antibiotikom. Rezervujte si svoje lieky jednoducho online na pluserecept.sk. Čerstvé Vianoce? Tie sa oplatia. Od pondelka v Lidli mandarínky so zľavou 56% iba 99 centov za kilogram z Lidl Plus. Kuracie stehenné rezne len 4,79 za kilogram z Lidl Plus. A tatranské maslo s najnižšou cenou tento rok v Lidli iba €79 pri kúpe 2 plus 1 z Lidl Plus. Lidl sa oplatí. Keď sa nechať uniesť zľavami, tak jedine z Allegro Black Friday. Tieto mega zľavy až 50% chce teraz každý. Objav napríklad holiaci strojček Philips len za €199,99. Keď niečo, tak Allegro. Objavte jemné potešenie od Rafaela. Kúsky mandlí a kokosu. Lahodná náplň v jemnej bielej čokoláde. Tabuľková čokoláda Rafaelo. Potešenie z prekvapenia. To sa mi sníva. A sníva sa mi, že sa mi sníva. Sen sa stáva skutočnosťou. Nový Citroën C5 Aircross teraz už o 26 990 €. Black Friday v Naj je tu. O upratovanie sa postará tyčový vysávač ETA Sonar s mopovaním za Black Friday cenu. Naj, žijeme technikou. We'll hang the stars above the sky. I'll be there for you. Dávať je ten najlepší darček. Milka, jemnosť chutí lepšie. Pochvala poteší v každom veku. Venujte ju na Mikuláša niekomu, kto si ju zaslúži. Bača, všimli ste si, že každý má svoje tempo? A Hrobko, ako vyrástol. Už si chodí kupovať 10. O chvíľu zvoní. Tempo, tempo. Tu sa chystá veľké pranie. A pán manžel len ťažko skrýva nadšenie. Dnes majú, tuším, 2 plus 1 zadarmo. Ideme nakúpiť aj my. A nie, že sa budete šuchtať ako minule. Každý má predsa svoje tempo. Na veľké nákupy sa chodí do Tempa. Coop Jednota Tempo, výhodné rodinné nákupy. Potrebujete peniaze hneď a bez zbytočných papierov? Pani Kamila má veľkú kopu papierov, ale žiadne peniaze. U nás by mala veľkú kopu peňazí a žiadne zbytočné papiere. A to hneď? Hneď? I hneď. Tak toto bez úroku a teraz.
A naraz. Zastavte sa po peniaze v Prima banke. Teraz 2000 a žiadny úrok. Žiadny úrok? Žiadny úrok. Prima banka. www.primabanka.sk. Starostlivosť v Dr. Max má milión tvárí a my ich všetky odmeňujeme. Pri nákupe 2 produktov s logom Dr. Max máte 3. zadarmo. Získajte výhodne aj Ibalgin Rapid Caps rýchlo a účinne. Pri bolesti hlavy, zubov, chrbta, svalov a kĺbov. Lacnejší o 24%. Calcium Chloratum Teva. Generáciami overený liek na podporu liečby zápalových ochorení. Podporte svoju imunitu. Floraliu prispieva k správnemu fungovaniu imunitného systému. So zľavou 25%. Dr. Max. Jednotka v starostlivosti. Aké opávia ješ počas tréningu? Esíčka. Ktoré opávia máš najradšej? Milujem ich všetky. Pečú sa oblátky? Pečú. Máš na niečo chuť? Rozohraj to z opávia. Premente svoju domácnosť na rozprávkovo čarovné miesto. S našimi vianočnými doplnkami z Lidla to pôjde ľahko, pretože drobnosti robia domov tým najkúzelnejším miestom. Už od štvrtka v Lidli umelý vianočný stromček rôznej výšky od 9,99, vianočný škriatok alebo sop iba 7,99 a posteľná bielizeň alebo napínacia džerzejová plachta od 5,99. Lidl sa oplatí. Ako odborníčka na medicínsku botaniku veľmi dobre poznám liečivý účinok rastlín. Keď moju rodinu trápi kašeľ, dôverujem sirupu Hedelix. Hedelix sirup rozpúšťa hlien, uvoľňuje priedušky a vaše dýchanie. Pomáha rýchlejšie sa zotaviť pri infekciách a zápaloch dýchacích ciest. My pomáhame prírode a príroda nám. Hedelix, váš expert proti kašľu. Už 20 rokov sú Kandráčovci značkou kvalitnej zábavy. Už 20 rokov prinášajú folklór masovému publiku. Už 20 rokov sú tu s nami a stále ich to baví. Dokážu to aj na zimnom turné v 7 slovenských mestách. Kandráčovci, 20 rokov s vami. Televízia Joj podporuje hudobnú tvorbu. Vítajte v našich tvorivých dielničkách. Prvýkrát som videla tú našu kolekciu. Toto napríklad mne sa že vôbec nepáči. Moja kamarátka dneska oslavuje 30 rokov. Toto som kúpila samej sebe. Povedz, že na fotkách vyzerá krajší. Ale na fotkách vyzeráte lepšie. Bože, to je hanba. Behind the Fame. Vo štvrtok o 23:05 na Jojke. Ak chceš vidieť exkluzívny obsah, sleduj BTF vopred na Jojplay. Radšej pokus ako omyl. Je to služba, ktorú môžeme využiť aj my štyria. Ak by bolo treba, ale už nebude treba. To znamená, že už máme nejaký vek. Áno. Uráža nás. Náš tajný host je u nás poprvýkrát? Nie. Je to kapela? Je to kapela. Z východu? Nie. Ale máte niečo spoločné. Máme niečo spoločné. Hej, kaderníka. Inkognito. Dnes o 20:40 na Jojke. Jurajov fantastický postup. To nie je iba o vedomostiach. Musí človek mať veľa šťastia. Prekonáva všetky doterajšie rekordy. Toto sa v tejto relácii ešte nikomu nepodarilo. Sledujte jeho hru. Názov záporne nabitého jónu. Anion. V súťaži Riskuj. Kto riskuje, vyhráva. Dnes o 17:10 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Jojplay. Na ty nemáš vajíčko, lebo si ho